Ahojte, tu je Znakulišák a vítam vás u už tretej epizódky na našu sériu z hry Papers, Please. A ja si myslím, deň 8, no nemáme čo obkecávať, takže poďme rovno ďalej, uvidíme, čo tu je nové. Kolejčírsky vúdce si stežuje, tvrdí, že bezdôvodné prohlídky na hranicích porušujú práva. Ako na ľudské práva, ti popravde serem, ty mi tu posielaš teroristov a ideš sa stiažovať, no tak to je ako ne. Tak, každopádne, ďalší deň práce, toto je taká tá klasika, ja prídem zo školy a jediné, na čo sa teším, je ďalší deň na imigrantskej práci. Okay. Dnes má zraziť diplomat kvôli vysoce dôležitému úřednímu jednání. Automatické prohľadávanie kolejčírskych občanov není již nadále autorizováno. OK, ešte ďalej ideme. Diplomaté. Od diplomatu sa ke vstupu vyžaduje pouze pas a platné diplomatické oprávnení. Pro aktualizované údaje o dokumentech náhľadnite do své knihy. Keď to si zober, poďme. Knihu modrú, moju knižku, lexikon kouzel, si dáme majetek mpr. Doklady prosím, aké sú vaši cesty? Jsem diplomatický vyslanec, to hneď prvý ideš, hej? Tak toto vyzerá. Dobro, už diplomatické opravnenie, čiže tebe stačí pas a opravnenie. Fajn, inak medzerníkom sa to dáva, už som to zistil. Dobre, takže kód ti sedí. Moment, toto, s čím? Zmenom? Zhoduješ fotka? Zhoduješ, ešte potrebujem, to nemá dátum toho? Jak sa tomu nadáva, dátum platnosti? Republika Artoška Impro Bristan, teda si nemusím pozrieť nič, takže iba meno a číslo, čiže je to žena. Vydavateľ z toho pasu ešte pozriem, lebo ja tým diplomatom neverím, odkiaľ si, kolečiec a máte tam vedr, čiže by si mala mať všetko v pohode, mistr diplomatská, môžeš ísť. Tak, čo tu máme ďalej? Dobre, prvý diplomat je pustený, easy. Tak, doklady prosím. Jaký je cíl vaší cesty kvôli návšteve? Délka pobytu? Zostávam 2 mesiace. To by ti sedelo, ale moment, ja sa pozriem na tieto hovadinky, či tu máš všetko správne. OK, kód nám sedí. Meno nám sedí. Fotka, si to ty? Vyzeráš tak. Dobre, mal by si to byť narodenie, muž, vydavateľstvo. Moment, ty si z Obristánu, to je tu, máte tam skal, super, plat to sedí, čiže by si mal mať všetko v pohode. A môžeš ísť, tak, sláva Artoške a ďalšie, ups, ja som sa tu práve urazil stôl, ale nevadí. Tak, ďalší, poďme. Asi tu nachystáme. Dobre, je Džurčí, kámo nazdar, hej, to som ja. Vidieť mi rád, veľmi. Teď už mám všechno, co vychtít. Tak čo si sfalšoval tentokrát? Schválne, hej, či to nájdem. To sa ti zhoduje, toto sa ti zhoduje, na den stupenka by mohla byť. Muž, počkaj, ty máš snad všetko správne, Obristán to tam máš, hej. Ten skal, to som teraz pozeral. Takže by si, moment, jemu niečo bude chýbať. Uchádzač musí mať pas, ten má, nesme vyprošle. Občanský prvúkaz, to sú iba občania, cizinci musí vstupní povolení. Toto som chcel. Ja som vedel, že ti niečo chyba. Lístky už ale nepřijímame. Hele, to ne. Chlápek mi prodal lístek, řekl, že to je dobrý. Možná to ešte skontrolujte. Sorry, ale po štvrtýkrát ti to musím zamietnúť, kámo. Takže čau, potrebuješ vstupné povolenie a nie lísteček. Už sa sem nevracujte. Haha. Vymilej chlápek a ja mi práci Vartoška. Zaženu si správne doklady a prijít k vám zpátky. OK, tak sa ešte uvidíme. No poďme ďalší. Tak, doklady prosím. Jaký je cíl vašej cesty? Prochádzam skrz zemi. Délka pobytu? Zostávam tu jenom na 2 dny. To by nám sedelo, takže pozrieme sa na čas. Čas 1 a čas 2. Data sa zhoduje, číslo. Sedí, meno na mne sedí. Jména sa liší. Mám více jmén. Otisky prstu. A predajte zájemci. OK, tak daj mi otisky prstu. Ježe, je to pokuta, ty vole. Záznam totožnosti sme... môžem to porovnať? Jo. Takže si to ty. Čiže... Si zober a malo by si mať potom
Všetko v pohode, keď tam máš tie otlačky. To ako sfalšovať asi nedokážeš, čo? Takže ďalší. Dobre, čo by sme mali, tým pádom môže... No hýbajte z tej fronty, toto ja neznášam. A nikam. Doklady, prosím. Řád čeká. Ešte som zaklapnul tú mrežu. Čo mi to tu hodil? To je nejaká bomba, že? Ezik. Čo je Ezik? Klormandrex. To je meno? Neviem, čo to je za meno, ale okej. Okay. Moment. Nestíham. Jaký je cieľ vašej cesty? Zavolali mne na diplomatickú poradu. Tak ty si ten diplomat, tak to bol ten predtým potom. Moment, ale ty nemáš pas, ty idiot. Je mi jedno, že si diplomat. Chceš mať pas. Je vyžadovan pas. Tady. Super. Takže iba strácaš môj čas. Dobro už. Takže pozrieme si na platnosť. Tu by si asi mohol... OK, číslo by malo byť to isté. Meno... Agent. Meno na mne sedí. Aha, sedí. To je vydavateľstvo. Vydavateľstvo sa mi zdá trošičku čudné. Je to fakt? Také? Odkiaľ si? Antegria. To máme... Vnejší krov, jo, tak to sedí, okej, okay, muž, narodenie by sedelo, mal by si mať asi v tom prípade všetko v pohode, takže vítaj v Artoške, pane diplomate, dúfam, že tu zhodnáte nejakú mierovú dohodu, zasadnutie OSN a takéto tie veci. Tak, poďme na to. Doklady, prosím. Tak, bude náš, jasne. Artoška, čiže iba občanku, 80 kg nám tu nesedí, či? Vybrali sme vás k námatkovej prohlice, jo. Údajne si trošku ťažší ako máš byť, takže ak tam niečo pašuješ, tak si ma neželaj. Takže takhle žiadne zbranie ani kontraband, už to tu mám nachystané. No, ježiš, ja som nevypol tú náhodu, sorry. Jo, mne to je úplne jasné. Takže... Jaj, byla chyba sa mi chodiť, poď, zadržet. To by ste videl? Nie. To som teda nevidel. Nič to není, ja nechám tú mrežu ešte, aby to bol malý ten efekt, vypadni. Tak, až teraz. Ďalší. Vôbec som to nevidel, to iba... To proste to tam nejako tak vybehlo na tej fotke. Doklady, prosím. Cieľ vašej cesty, jedu za práce, čiže aj pracovné povolenie, dĺžka pobytu. Zostávam tu na rok, okej, to by nám sedelo, čas nám sedí. Teda tá... Nesedí, ajaj. Dokumentu vypršila platnosť, byla spoustu práce. No, ja mám za to, ty si mala hodne z práce, ale mne si za to prácu uľahčila a nemusím ti kontrolovať nič iné, takže môžeš rovno odísť. Ďalší. Tak, no poďme. Doklady, prosím. Ďalší Artoškan. 85 kg sedí, výška sedí, narodenie. To sedí, meno nám sedí, fotky nám sedia. A východný grec, tým tuším, že je Vartoška také vydavateľstvo, čiže áno. Čiže by to malo byť všetko správne, takže môžeš vypadnúť, naschle. Už nikoho nestihnem? No okej. Okay. Jo, vyzerá to, že bol v pohode. Syn trpí nemocou, potrebuje medicínu. Nedostupné vylepšení budky, klavesov tab, vysunuté panel z razítky. Razítky. Lepšie budku si kúpim. Že vraj je dobre to streda, toto im dám tie lieky a teraz kúpim toto. A ďalší deň dáme zase stravu, hej. Takže, vyspieme sa. Nejvyšší kolečian odhalený ako artoušský špión. Není k nálezení, predpokladá sa, že je mŕtev. My sme mali špiona u nich? Tak o tom ja nič neviem, sorry. Prvý prosinec, nový mesiac. Ezik. No to je stále to isté, doteraz neviem čo to je. Takže, inspektore, agent v utajení z ministerstva informácií byl odhalen. Ministerstvo prijetí ako vypomoc nabídlo svoje služby. Během dnešného dňa očakávate možnou návštevu. Sláva Artoške. Jasne, ďalší, teda prvý. Takže tábo mám razitka, medzorníkom toto sú... Takto. Zdravím. Ste špion? Cože? Ne. Jsem místní stráž, jmenuji se... Kelensk. Řekli mi, že dostanu dobrou pozici a pak mě poslali sem. Tohle je poděkovaný, jehož se mi dostalo. Teď mi nevyplácí skoro nic. Platí nás tak, jak to jde. Ale jo, jo, ale podívejte se. Když se mi povede někoho zadržet, dostanu bonus. Více zadržení, větší peníze. Ale je to nefér, chápete? Taky bys měl něco dostat. Takže já tenhle problém urovnám.
Dám ti 5 kreditů za svoji odměnu, za každý dva lidi krz zatkneš. To mi zní jako férová dobrá nabídka. Peníze ti dám hned, jakmile dostanu zaplaceno. Vytěžme z toho maximum. Čiže já ti zadržím dvoch lidí, ty si jich odvedeš a mám za to 5 dolarů. To mi vyhovuje. Mohl by si dát více, ale hej, nebudeme plýtvat v rozpočtě, takže pojďme na to prvý. Tak, budeš zadržaný, sorry. Dokladli prosím, už jsem myslel, že to je Georgie, chyba ti něco. Ne, nestiahuješ sa tu, sorry, ne, to som nechcel. Musíš mať pas, inak sa som nenastiahuješ. Kde máte pas? Pas mi vzali. Nepríjemné, takže tu máš saky paky a pakuj proč. Zeber si to a vypadni. No poďme, ďalší. Tak, čo tu máme teraz? Doklady, prosím. Jaký je cel vaší cesty? Diplomat. Ten diplomatický veľvyslanec, žena, ty si žena, hej, ty mi chceš povedať, že si žena. Ve vašem pasu stojí, že ste žena, pas je v pořádku. Ak to bude vážne žena? Tak ja, jak je toto žena na tej fotke? Musím vypnúť tú náhodu, nemôžem to teraz? Ne, to by som musel ísť do hlavného menu. No nič, ideme ďalej. Doklady, prosím. Nemám moc času. Musíte si je nechat u sebe. Držte je pro dnešek bezpečí. Sleduje mě jeden podvodník. Budu se tvářit, že jsou z ministerstva informací, ale jsou to lži. Pokud se budou ptát na ty dokumenty, dejte jim tyhle. Hlavně je neprohoďte. Které to boli? Počkej, já nevím ani, co povedala. Ok, ty to mi dala jako druhé. Ty to jako prvé, si zapamätám. Doklady prosím. Jaký je cel vaší cesty? Návštěva přátel, délka pobytu. Zůstávám jeden měsíc, no konečně to vyzrobit někdo normální. Ok, čísilko bude sedět, že? Tam málo kedy podvodlají, na fotke si to ty? Ok, to by si mal byť ty, meno by nám malo sedieť a tým pádom ak si muž a vnejší, toto ten vydavateľské mesto, to už si pamätám. Takže by som mal mať všetko v pohode a môžeš odísť. A zabudol som dať tab, no. Tak, poďme. Doklady, prosím. Jaké sú vaše cesty? Kvôli návšteve. No je to na pár týdnu, nebude, sorry. Kde máte? Ok, tak možno bude. Fajn, čiže pozrieme sa na dátum. Na dátum číslo 2. Ok, čísla by mali sedieť. Meno je rovnako retardované. Áno. Na Donghy. What the fuck, vezor. Pozrieme ešte vydavateľské mesto, či máte v koleči nejaký vezor. Ja by tam nejaký vezor. Takže by si mal mať všetko v pohode a môžeš ísť na tú tvoju slávnu návštevu. Tak, ďalší. Vám to vždy tak trvá, kým tu prídete do tej budky. Doklady, prosím. Vaše doklady? Sem z ministerstva informácií. Máte nieco, co patrí nám? To on chce tú obalku. Vraj mu mám dať túto. Neviem, netuším, čo sa stane, ani netuším, čo to je tak žena. Skvelé. OK, ďalší. Dúfam, tento som mal dať 100%, čo mi ona povedala, ale netuším, čo v tom je, takže je mi to úplne jedno. Cíl vaši cesty, prochádzam, počkaj, tie peniaze mi nevezmeš, kam. Prochádzam štúdii 14 dní, OK, to by ti možno sedelo. Takže toto sa ti zhoduje. No, toto som chcel. Keď to sa ti tiež zhoduje. Čísla sa ti nezhodujú, ty idiot. Čísla sa liší. O tomhle sa mi nic nie... Yes! Ešte jeden a máme penáze. Toto je 10 dolárov, super. Čo sa deje, viem, ďalší, poďme. Ideme. Doklady, prosím. Aký je celý vaši cez... No, to je artoška, 53, toto vysadí, vyškám. Výška nám sedí aj s tými vlasmi. Narodenie môže byť.
To vydavateľské mesto sa mi nezdá popravde. Mhm, ok, tak to je zbytočné, čiže... Je tam asi všetko v pohode, no. Môžeš odísť. Menuje sa Corran Drex. Máte niečo, co patrí mne? To je tá obalka? A čo ja mám čuť? Aha! Veľmi dobře. Čtete rýchle. Jazyk. Jo, hotovo. Rýchle prečtete a vrate poslovy. Artoška je honosná zemne, trávená s korumpovanými trávená s korumpovanými vúdci. No, no, niečo ako Slovensko. Válka stvořila nenávisnou a paranoidní vládu. Videli ste sa sami. Pomôžte nám oslobodiť Artošku od útlaku. Řád ezické hviezdy. Nestraťte to. Čo, koľko tých papierov tu? To je čo za toto? Moment, peniaze chcem mať na vrchu, aby som videl, že mi ich nikto nevezme. Daj tam tú obalku. Poďte tu už niekto hlavne. A netuším, čo to je, ale dám si to sem. Tak, to, na to nezabudnem. Doklady, prosím. A celé vaše cesty, chystám sa tu pracovať. Veľká pobytu, zostávam 90 dní. Proste povedz, že 3 mesiace. To je také ťažké podať tie mesiace. Na to sa ti zhodujú. Vrajú sa ti to všetko zhoduje, ale ja si to overím. Takže čísla sa ti zhodujú. Meno sa ti zhoduje. Žena si. Vydavateľstvo, odkiaľže si sprzele? Republika zase nejaká, ukáž to. Máte tam nejaké vydavateľstvo s názvom Bosley a Boston? Tam máte. Ešte tu nám máme jednu platnosť, čo som nepozrel. Takže by si mala mať všetko v pohode a môžeš odísť. Tak, ďalší. Doklady, prosím. Jaký je cieľ vašej cesty? Sem diplomatický... Tých diplomatov tu ide nejako hodne, to sa mi až nezdá. Nepočkaj, ja chcem toto. Agent. To sedí. Nie? Rafael May. Tam je iné písmeno, to by som si ani nevšimol. Jména sa líši. Ok, otisky prstu, kámo. Posledná šanca, ako ťa zachrániť. Tak, ešte ďalšia pokuta, super. A je to... psovi šibe, sorry. Data sa zhodují, tak v tom prípade som sa pomýlil, sorry. Vydavateľstvo som ti ešte nepozrel, či hej. Pane Bože, ja toho psa niekedy fakt zabijem. Ne, prečo väčšine musíš čakať pri... Mal by si mať všetko v pohode, ale tie otisky prosto ma celkom zmiatli, takže vypadni. Malo by to byť všetko. Každopádne... To katnem, kým psovi prestane šíbať v hlave a niečo. On... To nebol on? No, čo to tu máme? Léky potrebujú až 3 členové, tak dáme synovi a žene, nadchyni sa asi vysrem. A teraz počkaj, teraz im dáme asi stravu. A no, nie je nikomu zima, ale majú hlad. No dobré, dáme aj jej tie lieky. Zatiaľ to penímať nemusíme, super. Takže ideme spať. Kolečia na čistce útočí nám vládni rady. Nedávna zmizení zaviní na chybnými dôkazy. To je zaujímavé. Druhý procenec 1982, čo to je? To je auto s našim znakom Artošky. Toto, moment. To nie som ja, že... Dnes nás naštíví divizňa autorita východného Grstinu. Očakávate od vás vzorné chovanie, vy čakáte odo mňa vzorné chovanie, hej. No, tak ale ja mu neodomknem mržu, sorry. Nehodlám si s ním pohovoriť, takže... Už to tak vypadá, že tu niekto vzorné... Nie, ja to neodomknem. Takže. Vy tady deláte inspektora, áno. Tým pádem za vás nesú odpovednosť. Počet získaných pokut 7. Možná byla chyba spolehnúť sa na loterii, třeba vás tohle motivuje. Povieste si to na zeď. Vrátim sa zpátky za 10 dní. Ne, aby ste mne sklamal. Sláva Arcošce. Ministerstvo přijetí uznání za zovednosť. Povieste na zeď. Aha. Ja tu si to môžem... Oh, tak to je super toto. Dobre, môžeme ísť. Už tu mám aj diplom, takže hej. Super práca, aj diplomy dostávam. Motivácia jak svinia. Tak, doklady prosím. Cieľ cesty.
Chystáš sa tu pracovať, ešte uvidíme, či sa tu chystáš, budeš 8 týždňov, to je 2 mesiace, super, to ti sedí, takže potrebujem toto pozrieť, toto pozrieť, toto pozrieť, týmto ale, tak dobre. Čísla by si mal mať v pohode, mena. Ty si žena, hej, ty si Jade, Jane. Ja stále zabudám vypnúť tú cenzúru a vždy na to doplatím kvôli takýmto idiotom, čo vyzerajú ako chlap, ale sú to žena. Prečo mi na túto hranicu chodia transsexuáli? To je ako... Aj, panenka skakáva. Za čo ma trestáš? Za čo ma takto trestáš? No, doklady prosím. Cieľ vaše cesty, kvôli návšteve, dĺžka pobytu, 90 dní, 3 mesiace. Kto vám povie, že ostávam tu 90 dní? To nedáva zmysel, nevadí. Takže, toto je taká stará babka, tá by mohla mať všetko v pohode, ale už minule som na to doplatil, pretože, ak si spomínate, tiež som takto vyňachoval, že starí ľudia ma tu nebudú odrbávať, ale hlc. Moment, má to zo Spojenej federácii Slavný Rapid, ja máte. Ale hold, som na to doplatil a predsa len hneď prvá chyba, takže tak. Tentokrát sa to nestalo, super. OK. Toľko k tomu, že sa to nestalo. Pás ti vzali. Fajn, takže ja si myslím, že nemáme o čom diskutovať a vypadni, hajzle. Ne, nikam nej... OK. Keď to nejde po dobrom, pojdeme po zlom. Aspoň za teba ostávame peniaze. A mne sa hejte sráči. Vybouchnú ako steklej tigr. Mám právo ke vstupu do artošky. Možno sa vám zdá, že si delám legraci, ale tigr si legraci nedelá. Nechte... Jak ho zložil ten týpek. No fakt. OK. Tak ho museli omračiť, no. Čo vám poviem, no proste keď nakladne odporaj našim zembákom. Doklady prosím. A nebože, to zase papierov, cieľ vašej cesty provieští štúdie, hej. A zostávam tu 2 mesiace. A máme jeden dátum, tu máme druhý dátum, tu máme tretí dátum, to by sa mal mať v pohode. Číslo poprosím skontrolovať, jo, Igor, si to ty. Si to ty, data sa ti zhodujú so všetkým, si muž. Vydavateľské mesto, teraz neviem, či tam také je, momenty si z Republie. Máte tam, ja, máte tam nejaké lestrenady. Odbor výskum a... Malo by to byť asi všetko, takže vítajte u nás, pane. A idte si niečo vyskúmať. Neplatný dôvod pobytu? Čo mi on povedal? Aha, už to tu nenájdem. OK, dve pokutky za jeden deň, to sa dá. Aha, Artošťan. Fajn, 86, no tak ty zase budeš niečo pašovať. A ja som zase nevypol náhotu, zase som na to doplatil. Námatková prohliadka hned. A už si tu nachystáme kontraband. A uvidíme, zdali na niečo nájdeme. Nič? OK. Tak tu naproste niekto obyčajne pribral, to som zatiaľ nenašiel. Dobre, dajme tomu, že ak sa ti zhoduje ešte toto, východný grud s týmto poznávam, mal by si mať všetko, môžeš odísť. Čau. Poďte už niekto do tej budky. Ježiš, zase ty, doklady prosím. Naši agenti, sorry, nejdem s vami, začíname zítra. Nechajte jej prejít. To sú vaši agenti? Tie diery? Moment, ja tu mám teraz... Aha! Stefini? Gra... No okej, okay, tam máme asi jedno. Ja, to sú dvoje bodky, počkaj. A... Mikhali... Kašlem ti na to. Nechce sa mi to luštiť, sorry. Čo si tu vravil? Nevnímal som.
14 dní a dôvod. Iba prechádzaš tranzit, to nám sedí. Tak, jedna platnosť a platnosť druhá. Se zhodují, vydavateľstvo Skal, to mi niečo hovorí. A čísielko ti sedí. Na tej fotke si to vážne ty? No, nie si. Váš vzhled se zmenil. Co na to žiť? Sem to ja, otisky prstu okamžite. Tak, sa ešte uvidí, či si to vážne ty, no. Ajajaj. Nezhodují sa s našimi záznamy, o tomhle sa mi nic nedoneslo. Jo, zadržet. Takže plus money, money, money. Vypadni už konečne. Ďalší. Doklady, prosím. Artošťanka. Super, máme tu 65 kg, centiaky sedia, narodenie nám tu nesedí. Data nesedí. Nemám tušení, o čom mluvíte. Zadržet. Tí policajti sa dneska narobia, akože to fakt, že? Už to začína byť celkom zaujímavé. OK. To bude tým diplomom, bez tak. Doklady, prosím. Tak. Cieľ vašej cesty je provištiť štúdii. Tranzit, dĺžka pobytu už 14 dní. No, 2 týdny. Konečne, kto normálny. To sa ti zhoduje, toto sa ti zhoduje. Čísla ti budú sedieť, čak, áno. Na fotke si to ty. Si žena? Vy ste žena? Jak je v dokladech? Pane bože, prečo zase toto isté? Prečo zase toto isté? Ak to je žena, tak to má všetko potom automaticky správne, takže... Kolečia. Čak to nie je žena, ne? A... Nemám ponití, co k tomu... Jo, zadržet. Paráda, co to je? Nic, len si kľudne choď. Fú, dneska koľko ich som dal, tak 4 minimálne, to máme aspoň 10 dolarov, že? Bam, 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 bam. Vyplata 40, super. Nájem budeme platiť, počkať, a zima, hlad, zima, hlad, zima, zima, hlad, takže asi dáme topení. Sorry, treba šetriť, ideme spát. Krádež ministerstvu prijetí, omezená škoda, ukradeno pouze pár vecí, špionství s antekry odhalenou informátorom na oteku. Ideme do práce, 3. prosinec 1982. Fú, tu toho je. Každopádne, než si to prečítame, nahážeme to všetko do bordelu. A na dnes to už bude všetko, takže ak sa vám video páčilo, budem rád za každý like, popisku, podľa všetko dôležité. My sa vidíme niekedy na budúce a zatiaľ sláva Artošce.